Takže keďže sa nemôžeme dostať na toto tenisové ihrisko, tak by sme ťa chceli pozvať 28.2. To je tento piatok do 28. v Mlynskej doline, klub 39. Budem tam ja, bude tam Adam, budú tam DBMBS, Palky a NRS. Bude to maturitný warm-up, takže všetci maturanti, ktorí ste nezmaturovali, určite sa prídete najebať, zapijete smutok. Adam a Eva boli párov. Adam a Eva boli párov. Adam a Eva boli párov. A vo VIP že budú striptease, bude sa z tej jesť sushi. Daj to sem. Budú striptease. Nebude, vymýšľam si, aby som vás nalakal. Ne, určite prídite, lebo fakt bude to super akcia, dobrá nálada, konečne to nebudú tí istí interpreti dokola. Takže ak nemáš čo robiť tento piatok 28.2., tak prídi do klubu 39 v Mlynskej doline. Nevidím dôvod, prečo si mi toľkokrát vravela, vieš presne čo chceš. Keby